No ale kamaráti stávajú tam práve. Ja spím v aute, takže nemám čo stavať. OK, tak toto sa mi podarilo, toto je mega cool, ty kokos. Úplná vesmírna zóna. Toto je tá zóna. My už sme oficiálne na Pohode a našiel som tu fanúšika, ktorý je trochu iná veková skupina, ale ja som za to veľmi rád, lebo moju cieľovku som chcel zvýšiť. A ako si na mňa narazil? Cez Instagram. Tak sa mi to páči. Natáčam daily vlogy na YouTube každý jeden deň, už 189 dní v kuse a v tomto vlogu budeš. Super, ďakujem. Príjemný festival. Aj tebe, ahoj.